môžeme vymieňať, ne? No jasné. Pojedeme tak tady. Počkaj, nie, ja sa ti uhnem. Čo? Ale my to si máme striedať. Čo mám robiť? Padlovali hlavne spolu aj iba rovno, hej, že žiadne dozadu alebo čo. Takže aj teraz to môžem len tak vyskúšať to padlovať, že ako vy budete padlovať, tak pôjdu babi a ja za vami vlastne padlom. Že vy ste najdôležitejší chalani, tak väčšinou kričím ja, hej, ja už mám aj hlas vykričaný po tomto víkende, ale aby ma aj tých predu počuli. Takže asi ma budete aj zle počuť, tak babi budú kričať, hej. To je normálne. My budeme vreť. Držíte dobre. Trošku sedenie si napravte, sadnite si túto na tieto valce. Oh, bože. No, budeš sa prechá a teraz pádu, ja už pôjde ti to ľahšie. No. Ono ďalšia vec, taká čo je taká nejaká bezpečnosť, ono jak máte tie pásy na nohách, hej? Ono, ja by som si to nedával až tak, majte to radšej tak ak na špičkách, alebo samozrejme, je lepšie, keď vypadnú tie vodne, ty sa postavíš, že tá voda je malá, hej? Ona má čistú silu, ale hovorím, tam už keď budeš cítiť, že aha, môžem sa postaviť, tak sa postavím, normálne plávam, hej? Ono je to jednoduché, to plávanie je proste také, že tá vesta ťa udrží, takže ty len hore nohy a budem plávať, hej, vpredu, hej? A budem, keď sa postavím, tak sa postavím a budem si vedieť, že ona pokolená. Takže kvôli tomuto, hej, že teraz napríklad sa zasekneš a môže sa stať, že v tom válci, hej, ty napríklad vypadne, že bude ťa to ešte stále držať, tak buď ja ti pomôžem, alebo na druhej strane, alebo ťa radšej chytím a vyhodím ti tú nohu, vieš? Aby si si nejaký krížny väz niekde natiahol, alebo čo, hej? No, dobre, tak pomáhaš nejaké otázky. Nie. Ono, takže prvé jazdy sú také len spoznávacie, tak ideme len rovno dole, hej? Potom s vami naozaj... Lebo ty vieš, čo ten je už zavretý, tam už malá voda, vieš, už na ten kanál. Takže ja neviem, ako taký dáky vodácky pokryk je hoch, sa kričí. Hop, no. Tak, babi budú kričať, hej? No, my budeme kričať. Dobre. A môžeme. Jaj. A čo mám robiť?
Nie? Pozor na brány, hej? To sa myhla po volanie. Ježiš! Toto nie. Otočím na ľavo, hej? Aby sme zastali. Dobre, a teraz mi môžete zabrať. A dopredu, dopredu. Ó, paráda. A ideme k tomu múriku, tam noči múriku. Dobre, dobre. Pravá jazda za sebou. Super. Taká spôsobnáčka. Vedeli, že čo je, ako to je, aká válec bola. Dobre, ti pozor na nohy, už keď máte tie botičky, lebo sa budeš šmýkať, hej? Ja vás podržím. A pomaličky si. Dobre. Aha. Kým vidíš, tak už nebudeš. To chcú kameru. Dobre. Teraz sa môžeme zase vymeniť. Babi, pojďte vy dopredu. Aj ty si až tak osviežený? Yeah.
pláva, aké to je voda, aké to je, čo to vlastne tá voda je. Chce vás pustiť na mestách, ktoré chvíľku, aby si si aj vlastne zvykne na tú vodu, hej, že? Nechceš ju? Budete mať roztrasený obraz. Dobre, dobre. Počkaj, teraz ťa uvidia zo zadu. Som na ktorej kapka? Dobre. Ty koko, sa to bude drsne. No, Pane Bože, či sa niekde dostaneme? Bývala nejbo na mesti plávať asi s tou GoPro kamerou. Čiže to je vodotesné, nie? Ježiš. Dobre. Ježiš.
Tomáš, Mika! Ty kokot! Zdaj sem ti vás predil.